Toto je druhý deň v Glasgowe. Od rána mrholí, počasie hodné na melanchóliu, tak idem pozrieť katedrálu svätého Munga. Jednou z najimpresívnejších gotických stavieb Veľkej Británie, postavená v 12. storočí. Rozmýšľam, okoľko by bol svet chudobnejší, keby neexistovali takéto stavby. Vedľa aj cintorín Necropolis ponúka nielen výhľad na mesto, ale aj pohľad do minulosti a kultúry Glasgowa. Určite sem vybehnite, nestraší tu. Najväčšiu keramickú fontánu na svete Dalton nájdete pred People's Palace. Aj to je tu voľný, tak idem pozrieť dnu a vidím dobre banánové čižmy zo 75. Už vtedy mali umelci riadnu kreativitu. Trochu si oddychnem chladku a pokračujem. Na rôznych miestach tu nachádzam street art, vyzerá to fakt dobre. Nevynechám George Square z Merchant City, čo je obchodná štvrť v historickom centre, a Buchanan Street, kde nájdete aj túto šialenú budovu. Vo vnútri je Princess Shopping, kde neprídeš nakupovať, ale fotiť si nezvyčajne pekný dizajn obchodiaku. Výhliadka Lighthouse bola zatvorená, škoda, no je tu aspoň tento obraz vytvorený z malých fotiek. Mapu s bodmi, čo vidieť v Glasgowe, nájdete v popise videa. Sledujte.